Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom Forexovom výhľade spoločnosti Trim Broker, ktorý sa bude opäť venovať aktuálnej situácii na Forexovom trhu. Samozrejme všetko po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Na úvod sa poďme pozrieť na to, ako sa zbežne darilo menovým párom počas noci, respektíve včerajšieho obchodovania. To, čo bolo asi najzaujímavejšie včera, bolo toto odmietanie poklesu na eure. Vidíme, je to síce OHLC graf, ale pokiaľ si to dáme na sviečkový, tak vidíme, že ten pokles eura pod úroveň 1,3090 bol pomerne rázne skupovaný a vidíme, že následne trh nám dával signály, že vytvára nové nižšie minimum. Celé to trvalo niekoľko hodín, ale ukazovalo nám to na to, že trh už viac klesať nechce a následne z toho prišiel mierny odraz. On z tých včerajších minim po dnešné maxima dosial približne 100 bodov, ale aj tak je to samozrejme zaujímavý výkon vzhľadom na to, že pár sa doteraz nedokázal v podstate vôbec presadiť pri akýchkoľvek korekciách a posledná, tu sme videli ešte, vlastne skončila v piatok ráno. Takže takýto pohyb uvažoval, alebo teda dával nám priestor na uvažovanie na to, že tam už je priestor na nejaký odraz, takže sme zmenili výhľad z klesajúceho na neutrálny a vidíme, že teda prišiel tam nejaký odraz. Podobne ale na odraz to vyzeralo aj na kábli, kde bola formácia klesajúceho klinu. Samozrejme všetko si to ukážeme pri tom prehľade inštrument po inštrumente, ale len zbežne odrazil sa nám nahor aj kábel, austrálsky dolár. Síce váhal najprv, ale následne sa nám odrazil smerom nahor novozélandský dolár. Tu je to zatiaľ ešte trošku slabšie, ale aj tu sa otvára priestor na rast na vyššie úrovne a naopak USDJPY nám začal vyplňať potenciál formácie hlava ramena s cieľom niekde okolo úrovne predchádzajúcich rezistencií na 95-70. Takže na USDJPY by sme mohli vidieť pokles, čo vlastne súvisí s tým, že nám aktuálne by dolár mohol mierne oslabiť. To oslabenie by mohlo byť podporené aj pohybom na dlhopisoch, ktoré sme hovorili, že považujeme za najdôležitejší indikátor aktuálneho vývoja. 125, Ronald hovoril, že je to veľmi silná podpora, úroveň 125 nebola prelomená a oporu v raste poskytli vlastne slova Kocher, Lakotu a myslím Dudley to bol a títo dvaja členovia jednoducho nazvali ten pohyb na dlhopisovom trhu ako niečo, s čím na čo sa pozerajú s veľkým údivom, že ako je možné, že takto jednoducho trh začal započítavať, že Fed bude zvyšovať úrokové sadzby, pokiaľ oni absolútne pochybujú o tom, že Fed chce zvyšovať úrokové sadzby ako samotní centrálni bankári. Takže trhu dali jasný signál, že to trošku prepísko, vidíme, že dlhopisový trh to pochopil, ale naozaj len v minimálnej miere oproti tomu, aký veľký pokles sme videli od 22. mája. Tedy boli komentáre Bernankeho, ale samozrejme dlhopisy nám klesali už pomerne dlhšie, ale v podstate ten koniec mája, to je niečo, kedy ten pokles výraznejšie začal a išli sme z úrovne 131 na úroveň 125, čo je samozrejme pomerne výrazný pokles pri 10-ročných dlhopisoch, respektíve ich cene. Na akciovom trhu nám prišlo k stabilizácii, ale až po úvodnom poklese, to znamená ten klesajúci klin bol najprv narušený a až následne prišlo k väčšiemu signálu. Takže je to samozrejme škoda pre väčšinu obchodníkov, že ten trh negeneruje vždy tie knižkové signály, takže je to niečo, s tým treba počítať. Prišlo k narušeniu tej spodnej línie, ale vidíme, že ten breakout bol veľmi krátky a trh sa nám následne opäť odrazil smerom nahor a vytvoril nám dneska nad ránom vyššie minima, čo je samozrejme pozitívne pre ďalší vývoj. Tak ale poďme sa pozrieť dneska, čo nás čaká, čo nás neminie. Najdôležitejším údajom dnes je spotrebiteľská dôvera podľa Conference Board, kde sa očakáva zhoršenie zo 76,2 na 75,2. Táto spotrebiteľská dôvera bude kľúčová preto, pretože spotrebiteľský sektor je to, čo živí americkú ekonomiku. Väčšinu HDP tvoria spotrebiteľské výdavky a pokiaľ by tie náhodou stagnovali, tak jednoducho samozrejme je to veľmi negatívne pre ekonomiku. To, čo môže vystrašiť a čo pravdepodobne vystrašilo obchodníkov, je samozrejme pokles akcií a takisto ešte predtým tam bol krátky rast ropy na veľmi vysoké úrovne ropy VTI, takže ceny benzínu išli nahor a to je niečo, čo má samozrejme potenciál vystrašiť spotrebiteľskú dôveru, takže to nie je dobrý signál, takže
ak by predsa len došlo k lepšiemu ako očakávanému výsledku a ešte lepšiemu že naposledy výsledku, tak by to bolo samozrejme veľmi pozitívne pre akcie. Určite nie pre tie ostatné trhy, pretože dolár by posilnil, ale ak sa jednoducho potvrdí ten slabý výsledok, tak by to mohlo dať priestor na ešte pokračovanie výberov ziskov z tých dolárových dlhých pozícií. Okrem toho očakávame objednávky tovarov dlhodobej spotreby, to samozrejme bude tiež veľmi dôležitý výsledok, ale pozor na to, že tie dáta sú veľmi volatilné, pretože objednávky lietadiel extrémne ovplyvňujú tieto výsledky. Takže durable goods to je údaj, ktorý naozaj ovplyvá vysokou volatilitou a preto jednoducho tá reakcia tam bude pomerne výrazná. A treba si dať pozor na to, že objednávky tovaru dlhodobej spotreby takisto sú veľmi silnou zložkou HDP, pretože to, čo vlastne nespotrebujú domácnosti, z väčšej časti spotrebuje vláda alebo firmy použijú na investície a práve tie objednávky tovaru dlhodobej spotreby sú tie hlavné zložky tých investícií. Okrem toho čakáme aj výsledky Cashflow-ového indexu cien domov, to nebude veľmi dôležité a takisto ani predaje nových domov, ktoré sú vlastne desatinovým číslom alebo menej ako desatinou, možno jedna jedenástina predajov existujúcich domov, takže ten trh s novými domami je extrémne maličký, samozrejme relatívne voči predaju existujúcich domov v absolútnej hodnote 400 tisíc domov predaných na anualizovanej báze, neskutočné číslo, ale nemali by mať veľký vplyv na trh, takže všetko to bude consumer confidence, durable goods, ale myslím si, že skôr tá consumer confidence bude tým najdôležitejším výsledkom. Ako by na ňu teda mohol trh vplývať? Alebo ukážme si najprv samozrejme ten technický setup na eure, kde včera nám po tých nižších úrovniach na menovom páre EURUSD ostal pomerne dlhší knôt smerom nadol, ktorý by nám mohol dať signál na odraz smerom vyššie. Žiaľ, nevyzerá to ako nejaká obratová formácia ani nič podobné. Nevidíme tu žiadne nejaké také náznaky väčšieho obratu. Zaujímavé bolo ešte raz toto skúpenie, ktoré ukázalo na to, že obchodníci už nechcú trh vidieť na tých nižších úrovniach a skupujú ho pri poklesoch vždy už na vyšších úrovniach skôr predtým, než poklesne na nové minimá. Takže toto je naozaj vec, ktorú som ešte nevidel, tak to veľmi pekne geometricky zakreslené, ale samozrejme je to signál ako každý iný a dôležité je rešpektovať ho a myslím si, že aktuálne by nám trh mohol zaznamenať nejaký väčší odraz. Treba ale rešpektovať samozrejme aj to, že celkový trend je klesajúci a možno by sme mohli vidieť raz niekde smerom sem k predchádzajúcim dvom supportom okolo pásma 1.31, 70, 80, takže tam niekde by nám ten aktuálny rast mohol sledovať a zatiaľ nemáme dôvod sa domnievať, že prichádza k nejakej väčšej korekcii smerom, ja neviem, 1.33. Samozrejme ten trh môže rásť až tak vysoko, ale zatiaľ nevyzerá, že by chcel vytvoriť také veľké dno. Ono sa to samozrejme mení, dneska máme výhľad rastový, výber ziskov už pri tej spomínanej rezistencii a uvidíme, či následne bude trh chcieť rásť aj vyššie. Ak áno, tak samozrejme len ako príležitosť na nové krátke pozície, pretože dá sa, že situácia v eurozóne a ohľadom periférie sa nám trošku začína komplikovať a tie vyššie výnosy nie je niečo, čo si ECB predstavovala. Čo sa týka káblu a britskej ekonomiky, makrokalendár prázdny dnes, takisto aj včera. A dneska, čo bolo pomerne zaujímavé, bola správa od Goldman Sachs, že oni očakávajú, či už v júli, alebo následne v auguste, že Carney príde s nejakým spôsobom zmenou menovej politiky a čakajú, že Carney zavedie podobné cielenie, ako má Fed. To znamená, stanovia sa pravidla, či už na infláciu, alebo mieru nezamestnanosti, ktoré budú jasne stanovovať guidance, teda nejaké očakávania, nejaké budú sa snažiť smerovať ten trh, čo si má myslieť, dokedy budú sadzby nízke, dokedy ostane uvoľnená menová politika. Pomerne nízku pravdepodobnosť dávajú novému QE, ale tam bola pravdepodobnosť len preto júnové zasadnutie, nekvantifikovali to nejako ako nákupy, či sa zvýšia v priebehu najbližšieho roka alebo nejako podobne, čo samozrejme tá pravdepodobnosť tam môže byť vyššia vzhľadom na ten celkový globálny pokles miery inflácie, takže je možné, že by chceli následne začať aj z QE, ale zatiaľ ešte nemáme nejaké indície k tomu, že sa k tomu chystajú, ale možno najbližšie zasadnutie s Carneym už v júli v štvrtok by mohlo dať signál na takýto pohyb. Zatiaľ kábel bol pomerne slušne skúpený,
A nevideli, ale teda videli sme tu pomerne zaujímavý signál na obrat, bola to formácia klesajúceho klinu, z ktorej sa nám trh veľmi pekne vymanil smerom nahor. Ten rast bol pomerne silný, prišiel ešte včera, vlastne krátko popoludní. A čo tam bolo veľmi zaujímavé, je to, že tento prielom bol ako prvý na všetkých inštrumentoch, to znamená kábel viedol ten rast. A aktuálne vidíme, že sa nám dokázal vytvoriť maximum až na úrovni 1,5460, ale nedokázal sa cez tú úroveň už presadiť. To znamená, ak prelomíme tento support, vyzerá to ako zlyhanie alebo tak ako vytvorenie formácie dvojitého vrcholu a môžeme sa pozrieť opäť nižšie. Včera sme avizovali možnosť rastu až k úrovni 1,55. Samozrejme, radi by sme ešte videli ten trh trošku vyššie na tie krátke pozície, ale ak to teraz jednoducho už trh breakne smerom nadol, tak jednoducho ten výhľad sa mení opäť na klesajúci. Eurolibra sa nám pohybuje pri zaujímavom supporte v podobe rastovej trendovej línie ťahanej z posledných minim. Myslím si, že toto pásmo vyzerá zaujímavo pre všetkých bíkov, pretože trh nám vytváral sériu vyšších minim. Pri tých supportoch bol pomerne dobre bidovaný a vidíme, že úroveň je 0,85. Je zaujímavá úroveň supportno-rezistenčné pásmo a odtiaľ to by sme mohli vidieť pekný odraz smerom nahor. Keď si to zoberieme napríklad úroveň 0,8590, následný support niekde o 30 bodov nižšie s tým, že potenciál narast je viac ako alebo teda približne 100 bodov. Takže tá situácia je podľa môjho názoru pomerne zaujímavá a naznačuje, že teda je tu priestor na odraz pri krose EURGBP smerom nahor. Pri EURCHOFA toľko šťastie ešte bíci nemajú a vidíme, že ten aktuálny trend ostáva klesajúci. Včera sme sa približili k 200-dňovému klzavému priemeru. Myslím si ale, že už približovanie sa postupne k úrovni 1,22 nakoniec dá priestor na odraz smerom nahor. Takže zatiaľ ešte nemáme nejaké väčšie signály na odraz, ale myslím si, že tá úroveň okolo 1,22 je zaujímavá na nákup. Dá sa na to pozrieť samozrejme aj z iného hľadiska. 1,22, stop loss 1,21, to máme 100 bodov a pokiaľ pôjdeme nahor napríklad 1,25, tak je to vlastne priestor o rast o 300 bodov. Takže z hľadiska toho pomeru risk-reward je tá dlhá pozícia pomerne zaujímavá, takže myslím si, že EURCHOFA môže ešte následne ďalej rásť a úroveň 1,22 môže na to poskytnúť pomerne zaujímavú príležitosť. Určite to nie je trh, ktorý by som shortoval, takže neverím tomu, že sa niečo môže stať pri úrovni 1,20 a nemyslím si ani, že sa k tej úrovni dostaneme, keď vidíme, že od novembra sme ju vlastne od septembra sme nedokázali túto úroveň dosiahnuť. Na USDCHF vidíme aktuálne pokles spôsobený rastom eurodoláru, pretože ten vzťah je tam opačný. V hre je naďalej formácia hlava ramena, ktorú sme tu spomínali. Treba opäť nakresliť líniu krku tejto formácie. A vidíme, že tá línia krku bola mierne nalomená, ale neznamená to nič dôležité, pretože pravé rameno je na bezpečne vzdialené na úrovni 0,9240 a pokiaľ ostávame na touto úrovňou, ten pattern ostáva stále v platnosti. Myslím si, že aktuálny rast eura je len krátkodobý, nič dôležité sa tam nestalo, čo by zmenilo ten výhľad. Takže USDCHF nám môže mierne poklesnúť, myslím si, že niekde k hladine 0,9290, niekde sem poklesneme k tomuto pásmu, opäť sa môžeme odraziť smerom nahor. Na USDJP ale môže byť ten pokles o trošku výraznejší, pretože sa nám tu začala formovať formácia hlava ramena, či už budeme považovať toto za práve rameno a následne už sme začali vyplňať, alebo nakreslíme líniu krku týmto spôsobom, je to v podstate jedno. Myslím si, že v obidvoch prípadoch dostávame približne rovnaký potenciál toho pohybu, takže dôležité je naozaj len to, že aktuálne je ten výhľad klesajúci, pretože sme v podstate pod obidvoma líniami krku alebo pod obidvoma líniami krku týchto formácií hlava ramena, čo naznačuje jednoducho ďalší priestor na pokles, takže cieľom je úroveň predchádzajúcich
Maxim aktuálne mala byť supportom na úrovni 95-70, takže to je pre dnešok medvedí cieľ. Na austrálskom dolári takisto vidíme pokusy o odraz, vidíme, že denný graf vyzerá o trošku lepšie, včera sme videli skúpenie poklesu, mohli by sme sa to pozrieť vyššie, vzhľadom na to, že tento vývoj pripomína formáciu dvojitého dna, prelomili sme už aj tú hornú líniu, síce trh s tým trošku váhal, ale myslím si, že je tu priestor na odraz niekde smerom až k úrovni 0,9, to je trošku veľa, pardon. Takže dajme si tam ten potenciál, takže je to niekde k úrovni 0,9380, takže niekde smerom k týmto úrovňam by som avizoval mať bíči cieľ a následne čakať, kedy nám ten trh dá nejaké signály na odraz smerom nadol. Podobne aj na novozelandskom dolári, môžeme sa pozrieť smerom vyššie, ale asi to nebude nič, čo by narušilo tento silný klesajúci trend. Takisto ako na kábli, aj tu sme mali formáciu klesajúceho klinu. Nemal samozrejme ten pattern také veľké predpoklady ako na USD, alebo teda GBP USD, nebola tam až taký pekný ten pattern, ale vidíme, že nejaký raz z toho prišiel a budeme ešte čakať, či príde niečo ďalšie. A myslím si, že vzhľadom na to, že sme tu neustále klesali, tak najbližší nejaký cluster, v podstate aktívnejšie pásmo, končí okolo úrovne 0,79, takže tam by som videl priestor na rast. Nakoniec kanadský dolár, včera ďalší fantastický rast, ktorý bol ale skončil odmietnutím, aktuálne klesáme, myslím si, že to je podobné ako pri eure, mohli by sme vidieť pokles niekde k úrovni 1,040, odkiaľ by sa ten trh mohol odraziť opäť smerom nahor. Takže vidíme, že aktuálne odraz na dlhopisoch nám spôsobil rast, alebo teda rast ostatných mien voči americkému doláru, ale považujeme tento pohyb len za krátkodobý, ktorý nevyzerá, že by mohol spôsobiť nejaké väčšie zmeny trendov. O tom, ako tieto pohyby na dlhopisoch zmenili trendy na komoditách, viac s Tomášom Plavcom o 14. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa s vami na stretnutie pri Forexovom výhľade opäť zajtra, ale dneska ešte pri akciovom výhľade o 15. Ďakujem, dovidenia.